Energetický štítok. Nájdeme ho nielen na elektrospotrebičoch, ale aj na oknách. Tu však berieme do úvahy nie spotrebu energie, ale jej úsporu. Známkujeme ako v škole. A rovná sa najlepšie. Zatiaľ sa chápeme však. Ak má niektoré z okien na štítku A, vedzte, že ste na správnej adrese. A ak sa chceme pozrieť na tento štítok detailnejšie, uvidíme tu parametre, ktoré by sme mali aspoň trošku vnímať. Budem chvíľku za múdreho, verím, že to oceníte. Súčiniteľ prechodu tepla rámu / odmocnenia zo skla. No nie až tak. To vlastne nikoho nezaujíma. Určite si však zapamätajte sledovať písmeno na energetickom štítku, lebo profesijné združenie Slovenergo Okno a odborníci z STU v Bratislave si dali tú námahu a vymysleli super hodnotiaci systém, ktorý všetkým nám pomôže. Ešte malá vsúka. Okrem triedy je dobré pozerať aj na samotné číslo. Naše profily sú v triede A a dokonca dosahujú najvyššie plusové energetické hodnoty. To znamená, že v priemere za rok prepustíme do interiéru viac tepelnej energie, ako cez okno unikne. Ide o tzv. Kladnú energetickú bilanciu. Suma sumárum, odborníci to pekne zrátajú a udelia každému oknu známku. A každý chce predsa len tú najlepšiu. No nie?